jednou z kľúčových hodnot Európskej únie. Hoci tento výraz dráždi mnohých slovenských konzervatívcov, výsledky z praxe ukazujú, že práve rodovo vyvážená politika pomáha lepšie uplatňovať talent mnohých talentovaných žien a tým pádom zlepšuje aj výsledky či už firmy, inštitúcie alebo v konečnom dôsledku celej spoločnosti. Ako teda fungujú rodové audity? To rozoberiem s mojou hostkou, ktorou je zastupujúca šéf-redaktorka portálu Euraktiv, Lucia Jar. Lucia, Litaj. Ďakujem za pozvanie. Budeme si týkať, lebo sme dlhoročné kolegyne a využijem to aj na to, aby som začala takým neformálnym spôsobom, že sa vlastne priznám, spravím priznanie, že ty si vlastne prvá žena, ktorú mám ako hostku v rámci týchto sérií debát, ktoré robím. A sama som sa nad tým zamyslela, že ideme hovoriť o rodovej rovnosti a ja som tu vlastne vždy mala iba mužov tak asi robím niečo zlé. Robím niečo zlé, tak začni kritikou do, do mojich radov. <rý> Nie, nerobíš, nerobíš zlé a veľa, veľa to robia podobne, tak to máme nastavenú uh, tuto u nás uh, také tie vedúce funkcie uh, a ty keď sa chceš rozprávať s tými, ktorí sú najdôležitejší, tak takí sú obsadzovaní väčšinou Uh, mužmi takéto funkcie, takže a, a, asi to ide tak ako ostatní. Na druhej strane, um, keď, si, keď si si to na, na to spomenula a keď si si to uvedomila, tak budeš možno do budúcna nad tým viac uvažovať. A podľa mňa presne aj takéto debaty, ako budeme mať dnes, uh, sú na toto dobré, že si niektorí ľudia vlastne uvedomia, že si to predtým neuvedomovali. Mm -hmm. Asi, dúfajme, <hý> dúfajme, že je to tak. No tak poďme na to. My dnes chceme hovoriť o rodových auditoch čo to vlastne je, čo to znamená, keď sa povie, že rodový audit nejaké inštitúcie? Mm -hmm. Rodový audit je taká v podstate novinka napriek tomu, že, že už je to uh, známy nástroj na medzinárodnej úrovni. Je to v podstate taký nový nástroj na uplatňovanie rodových, uh, rodovej rovnosti do inštitúcií, organizácií, do firiem, ako si spomínala, do rôznych, uh, rôznych oblastí um, pracovného ľudského života. Aby som to zjednodušila, áno, tak mnoho ľudí samozrejme pozná audity finančné. Tie sú také kvantifikovateľné, ktoré, kde sa pozerajú auditory na to, ako funguje povedzme firma alebo akákoľvek iná organizácia v rámci finančných možností. Rodový audit sa zase zaoberá takými kvalitatívnymi oblastiami. To znamená, že sa pozerá na to, ako sa rodová rovnosť uplatňuje v politikách, v štruktúrach, v budgetovaní, v rozpočtovaní, vo vzťahoch, vo firme a to všetko sa ako keby dá dokopy. Pozrie sa na to a na základe mm -hmm. toho sa vedia potom organizácie, inštitúcie, um, pozrieť na to, aby, aby im to fungovalo lepšie. Skúsme to ešte lepšie mm -hmm. rozmeniť na drobné, ak si nejaká organizácia, či už štátna alebo súkromná zavola takého rodového mm -hmm. auditora, tak čo on bude, akým spôsobom bude v tej firme potom pôsobiť mm -hmm. a čo, na čo sa bude pýtať tých ľudí? Asi sa bude hlavne pýtať ľudí, ktorí tam pracujú. Áno, tak uh, keď už prejdeme úplne cez tie, že kto má aký certifikát a, a, a ako to, ale Chcem keď už príde úplný základ, tak keď auditor, ktorý robí rodový audit povedzme vo firme, príde do tej firmy, tak sa na začiatku pozrie do dokumentov, pozrie sa, aká je interná komunikácia, externá komunikácia, pozrie sa na rozpočty, či napríklad rozpočtovanie vo firme nejde príliš nevyrovnanie, to znamená, že sa nedávajú peniaze na voľnočasové aktivity do dútnikového klubu alebo na golf len, napriek tomu, že tam máme ženy, či, sa, či zase príliš veľa peňazí nejde len na, na detskú škôlku a, na, a možno na nič iné. Čiže akože pozrie sa na takéto detaily v dokumentoch, no a potom idú aj, aj rozhovory. Najprv sú to väčšinou dotazníky, na základe dotazníkov sa robia fokusové skupiny v rámci firmy a potom sa hovorí s rôznymi predstaviteľmi vo vedení, v manažmente a snažia sa pochopiť, ako tá rovnosť je vo firme nastavená. To znamená, či majú muži a ženy prístup k rovnakej pláci k rovnakým podmienkám, už pri vstupe do, do firmy, či sa nepýtajú nevhodné otázky, či sa počas porad nerobia nevhodné vtipy. Naozaj je tam akože veľmi veľa takýchto otázok a možností existujú na to manuály niekoľko stostránové, ako to presne prebieha, čiže zhruba veľmi takto as, asi by som to opisala. Potom tie výsledky mm -hmm. sú teda nejakou zhrňujúcou no. správou, ktorá hovorí presne o tom, že aké je tam postavenie žien a mužov v tej spoločnosti z týchto rôznych aspektov. A môže to vyzerať aj tak, že napríklad tak niekto má záujem, tak jediná inštitúcia na Slovensku, ktorá tým prešla, je Slovenská akadémia vied. A tam je okrem množstva iných údajov napríklad uvedená zaujímavá vec, že hoci v rámci celej SAV Pracuje väčšina žien, je to 74%, tak si správne spomínam, čo, by, čo vyzerá veľmi dobre, samozrejme v prospech žien, možno že až zle, lebo je to zase v neprospech mužov, ale tak zase nemusíme byť až taký, až taký náročný. Ale keď sa pozrieme na zastúpenie žien vo vedení, tak tam už zistujeme, uh -huh. že vo vedení nikdy nebola žena a že v samotnom predsedníctve je iba 20 žena. Uh -huh. Že toto je jeden taký výsledok, ktorý nastaví také zrkadlo tej spoločnosti alebo inštitúcie? Jednoznačne nastaví zrkadlo, to je jedna vec, ale zároveň rodový audit prichádza s takou záverečnou správou, ktorá uh, vytvára aj nejaké odporúčania pre tú inštitúciu. Konkrétne napríklad Slovenská akadémia Vied hovorí o tom, že sa tam veľmi intenzívne uplatňuje takéto deravé potrubie. To znamená, že napriek tomu, že z vysokých škôl viac odchádza už na Slovensku žien ako mužov aj v tej prvej úrovni výskumu alebo v akadémii najviac spôsob, viac spôsobí žien ako mužov. Potom ďalej v tej pyramíde už strácajú strácajú ten náskok, chodievajú na materské dovolenky, ak odídu napríklad, strácajú roky odpracované, v tom čase nevedia robiť výskum. Napriek tomu sú granty nastavené tak výskumné granty, aby že teda požadujú od, od účastníkov, aby mali nejaké odpracované roky, odpracované výskumy a tak ďalej. Čiže naozaj tam je potom taká diera a čím to ide vyššie, tým tým je to komplikovanejšie a tá pyramída jednoducho, tak ako v iných oblastiach, mm -hmm. aj v tej našej vede, tak to funguje. Čo by som ale ešte dodala, a to je taká vec, ktorá možno trochu zavádza mi, keď sa rozprávame o rodovom audite, tak rodový audit, ak chce byť naozaj komplexný, tak sa tradične robí nielen s ohľadom na to, že aké postavenie majú muži a aké ženy, ale pozerá sa na to aj, aké tam zastúpenie, napríklad vekové ľudia so zdravotným postihnutím alebo iné akože Že to nie elementy. je len o Nie je to len o, ženách. o, tom, o, tom, o tých ženách. Ano. A nie je to aj, ani len o tom, že, že ženy sa musia niekde tlačiť, ale v niektorých oblastiach naozaj sú potrební aj muži. My na Slovensku máme sektory, kde jednoducho muži chýbajú. E, nevieme ich tam dostať do sektorov starostlivosti. Do vzdelávaní starostlivosti, napríklad, presiedách. najmä na základných školách a v materských školách. Takže komučite. potom taká rodová správa dáva odporúčania aj v takýchto ďalších hmm. ohľadoch. Ja dokonca viem, že rodové audity dávajú odpoveď aj na otázku, do akej miery sú všetci zamestnanci schopní zosúľadiť svoj pracovný a súkromný život. Uh -huh. O tom ešte budeme bližšie rozprávať. A ten problém sa netýka len žien, to sa týka aj mužov. A rieši aj napríklad šikanu na pracovisku, čo tiež nemusí byť len otázka žien, ale aj mužov, alebo sexuálne obťažovanie, uh -huh. kde už teda väčšinou tými, tými obeťami bývajú skôr, skôr ženy ako muži. Dobre, a my sme, ja som v úvode hovorila, že... To má vplyv na zvýšenie efektivity a lepšie výsledky spoločnosti, inštitúcie a tak ďalej. Akým spôsobom? Tak hutne, keby uh -huh. si to mala povedať. Akým spôsobom to má? Áno, že, že keď tie, si to teda tá uh -huh. firma alebo inštitúcia nechá vypracovať, ako je to potom pomôže vo výsledku? Prečo je to pre ňu dôležité? Uh -huh. a dobré? Takže keď už povedzme, že sa uskutočil ten audit a dostane inštitúcia tú, tú správu o tom fungovaní, tak zistujú, aké sú interné problémy a dostávajú odporúčania, ako to nastaviť. Napríklad na základe takých rodových auditov vznikajú aj rodové... Um, nejaké plány. plány, presne tak, ďakujem ti, uh, ktoré napríklad teraz Európska únia požaduje pri tom, ak napríklad inštitúcie ako vysoké školy alebo výskumné inštitúcie chcú žiadať o európske peniaze v grantoch. Um, prípadne v minulosti alebo v iných krajinách sa deje aj to, že ak chce uh, nejaká firma sa podieľať na tom, že by sa uchádzalo o verejné zákazky, tak tiež musí mať napríklad takýto rodový grant absolvovaný. To, že ho absolvuje jedna vec, ale teraz tá implementácia, samozrejme rodový audit potom Okrem toho, že má ten plán, tak potrebuje nejako sa spätne pozerať na to, že či tie výsledky sa aj dosahujú, či to, čo sme si stanovili ako ciele v tom pláne, mm. či sa to aj plní, to znamená, že potom dochádza k reauditácii. A naozaj závisí od toho, aký je budget, aké je odhodlanie vedenia firmy, či sa niečo v tomto mm. dá, dá pohnúť alebo nie. To už sú také mm. možno taký technická rovina veci, ale ja som skôr naražala na to, že... že či vieme to aj dokázať, ale podľa mňa to teda prax aj, aj ukazuje, že vo všeobecnosti také zmiešané kolektívy, a to je to neplatí len pre prípad, no. že mužsko-ženské, ale aj z hľadiska veku, napríklad no. aj z hľadiska sociálnej štruktúry, vzdelania a tak ďalej, že tie zmiešané kolektívy častokrát vedia byť oveľa efektívnejšie no. pri riešení nejakého problému, lebo ich pohľad na vec je oveľa komplexnejší. Presne také, takéto rozhodnutia už máme na celosvetovej úrovni, aj na európskej úrovni. Množstvo um, výskumov, množstvo štúdí, ktoré to neraz dokázali, že presne takéto uh, rozhodnutia, ktoré sú komplexnejšie, ktoré zapájajú. Um, viacere skupiny ľudí uh, sú aj udržateľnejšie. Keď sa mier dohaduje tak, že sú pri, pri stole, pri dohadovaní mieru, uh, pri tých mierových dohodách aj ženy, tak mier nie len, že dlhšie trvá, ale aj zapája vlastne väčšie mm. komunity. A keď som spomínala to, že niekedy dostávajú uh, lokálne alebo firmy zákazky len na základe toho, že, že prešli takým rodovým auditom, tak napríklad v Kanade ešte v 80. rokoch uh, platilo pravidlo, že um, ak chce firma sa uchádzať o verejnú zákazku, tak musí dokázať, že v jej vedení alebo v jej nejakých štruktúrach je zastúpenie, ktoré je ako keby obrazom tej lokálnej komunity. To znamená, že ak je tam nejaká etnická skupina, ak je tam nejaký pomer mužov a žien, ak sú tam nejakí inak znevýhodnení menšiny a podobne, ak takýto obraz sa objavuje aj v zložení firmy, tak až v tom, v takom momente dokáže mm. firma žiadať o verejné zákazky. To je veľmi zaujímavé. Nevieš, či to ešte stále platí? Myslím si, že áno, ale v iných, v iných oblastiach a veľa sa teraz hovorí viac, viac o tom rode, o ageizme, o, o zdravotne znevýhodnených, špeciálne v Spojených štátoch, uh -huh. v Kanade, o, o etnicite. Takže je uh, to, sú to rôzne formy. Je. je to veľmi zaujímavé, ale tam uh, by sme určite, keby sme tu mali zástupcov súkromného sektora, uh -huh. tak presne vieš, aké výhrady ano. by sme počuli. Počuli by sme výhrady, že veď oni by veľmi radi zamestnali viacej žien. Alebo aj rôznych iných proste príslušníkov, ja neviem, menšín alebo zdravotne, alebo inak znevýhodnených a tak ďalej. Ale tak dnes sa bavíme predovšetkým o mužoch a ženách, uh -huh. ale nie sú. Alebo keď sú, tak jednoducho nemajú záujem stúpať najmä do toho vedenia, pretože prednostňujú tráviť viac času starostlivosťou o rodinu. Alebo jednoducho nechcú z rôznych osobných dôvodov. Uh -huh. Je to argument. Samozrejme, je to argument, ale opäť má to dve strany. Na jednej strane, priamo v tej firme je dôležitá otázka, či naozaj firma sa snaží, či naozaj nie je to vedenie tak zabetonované. Či možno tá extrémna komunikácia nie je o mnoho zaujímavejšia, otvorenejšia nejakým nejakej rôznorodosti, ako potom je to primárne vnútri. A že sa naozaj robia sexistické vtipy, že, že žena, keď je niekde v nejakom mužskom kolektíve v konkrétnej firme, to má o mnoho problematickejšie, pretože páni chodia stále spoločne, ja neviem, na obedy alebo niekde hrať nejaký futbal. Cigarové kluby. Presne tak, ona sa tam nemôže dostať. Čiže to je taká interná firemná záležitosť, ktorú presne vie odhaliť práve taký rodový audit. No ale na druhej strane samozrejme celospoločenská naša tradičná debata o rodovej rovnosti u nás. Slovensko má s rodovou rovnosťou problémy. Sme piaty najhorší v Európskej únii, čo sa týka práce, zdravia, a uplatňovania v sociálnych ekonomických uh, oblastiach v tom ako sa obsadzujú najvyššie funkcie v štáte. Teraz vidíme, že prišla vlna obsadzovania najvyšších verejných štátnych funkcií a nemám pocit, že by si niekto všimol, že sú tam asi dve alebo tri štátne tajomničky dve, tri ministerky a vlastne nič iné sa nám nedieje. Mm. Takže to je tiež taká symbolická záležitosť, ktorá zároveň má potom vplyv na to, mm. ako to ide od škôlky, školy, ano. cez všetko. Nastavujú, nastavujú tú látku mm -hmm. samozrejme tí, tí vrcholní predstaviteľi a my sa ešte o tom budeme rozprávať, že ako sú na tom tie verejné inštitúcie mm -hmm. ministerstva s rodovými auditmi. Ale ja by som nechcela odbiehať, lebo by som to rada no. dokončila, že, že čo sú teda tie bariéry toho, toho zavádzania tej, tej rodovo vyváženej politiky, či už už vo firmách alebo aj v inštitúciách, to je jedno, proste v tých kolektívach. Uh -huh. A smerujem k tomu, že či to v konečnom dôsledku nie je predovšetkým problém náš, nášho kultúrneho kódu, nášho mentálneho nastavenia, ktoré určuje to, akým spôsobom vnímame postavenie ženy v spoločnosti. A ja by som si postavi, pomohla aj prieskumom, ktorý je najlepší, ak sa chceme baviť o nejakej téme, tak si pomôžme dátami. Ten prieskum robila agentúra News pre 365 banku a hovorí o tom, robila ho na deťoch. Čo je podľa mňa ešte o to lepšie, lebo tie deti sú ešte ani nie sú na tom trhu práce, ale oni raz vyrastú a budú tam, takže tam už vidíme ten trend, hej, že kam sa posúvame. No a tam zhruba polovica detí verí tomu, že hlavnou úlohou ženy je starostlivosť o domácnosť, polovica. Tretina detí si myslí, že je správne, ak žena zarába menej ako muž. Uh -huh. a pýtali sa deti aj na to, že kto je s nimi doma, ak sú chore. 70 detí zhruba uviedlo, že mama a považujú to za správne. Uh -huh. Teraz, čo s tým, čo, čo, čo s tým spraviť? Mm -hmm. a, ako, ako toto riešiť? A, a môžeme vôbec s takýmto nastavením už detí očakávať, že keď vyrastú, tak, aj, tak budú presadzovať nejakú rodovo vyváženú politiku? A toto, čo spomínaš, to je vlastne jeden z prieskumov. A keď sa pozrieme na posledný eurobarometer, ktorý sa pýtal na posledné veci medzi dospelými, tak Slováci ostávajú zase v tom najhoršom svetle v Európskej únii. U nás až 75 ľudí, to je prieskum z roku 2017, si myslí, že naozaj, prie, že, že najdôležitejšia úloha, ženy je starostlivosť o a domácnosť. A, ale potom sú to aj rôzne iné stereotypy, napríklad každý štvrtý Slovák si myslí, že muži nemôžu že nie je nepriateľné, aby muži plakali, hej? že ide to mm -hmm. aj opačne, je to, taký ten také, taký ten sexizmus alebo patriarchát veľmi potom intenzívne vplýva aj na mužov. Čiže naozaj je to naše kultúrne nastavenie, my v stereotypoch a v tom, čo všetko si myslíme, že je pravda a že čo všetko má robiť muž a čo všetko má robiť žena a, a že je to takto dané, a vždycky to takto bolo a nikdy nerozmýšľame nad tým, že to takto nemuselo byť, a tak v tomto sme opäť piatý najhorší v Európskej únii, tých stereotypov máme, máme najviac. Čo sa teraz momentálne deje, že pred niekoľkými týždňami spustila Európska komisia v rámci Európskej únie takú kampáň, a špeciálne aj na Slovensku, keďže sme na tom pomerne zle, že sa snaží presne vyvrácať takéto stereotypy, mýty, um, vyvrácať takéto klišé, lebo, lebo naozaj to, že ženy nechcú pracovať, je naozaj už taký uvrhnutý mýtus, alebo to, že ženy si navzájom neprajú, to tiež už veľakrát sa um, viacerými um, štúdiami dokázalo, že taký ten syndrom v čelej matky, že to je možno, to bolo niekedy v 60 rokoch, ale že to vlastne už neplatí a že tá nová generácia predsa len mm. si to mnoho viac uvedomuje. No ale vrátila by som sa k tej mojej otázke, že či vôbec môže legislatíva mm. nech už ju akokoľvek mm príjmeme, alebo akýkoľvek rodový audit, niečo efektívne zmeniť, pokiaľ sa nezmení tento základný kultúrny kód na Slovensku. Áno, ale ak príde niečo zhora, a dole to nebude fungovať, ak no, nad tým nebudeme rozmýšľať, mm -hmm. tak, tak tiež to nebude fungovať. U nás to, to platí z obi dvoch strán. Máme tu, a keď sa rozprávame s výskumníčkami v tejto oblasti, tak presne o tom hovoria, že keď u nás nepríde niečo už nabadžetované, napríklad rodový audit, tak ako to mala Slovenská akadémia, vie, že to mohli financovať z nejakého európskeho projektu mm -hmm. a mohli si to takto vysvetliť. Alebo keď to nepríde ako smernica z Európskej únie, napríklad budeme počúvať veľa o v od, odmeňovaní, aby sa vyrovnávali tie mzdové rozdiely medzi mužmi a ženami. Tak sa, Alebo nič nezmení, tak sa vlastne nič nezmení. Hovorí sa o smernici, o tom, že ženy majú byť v, v správnych radách veľkých firiem. Mm. Tak aj to je také natlačenie zhora. Ale na druhej strane pod, potrebujeme aj také kampane, aby ľudia o tom počúvali, rozmýšľali a zamýšľali sa aj nad tým, že naozaj keď ja varím a som muž, tak je to ako, že nemôžem sa tým pochváliť a mal by som radšej ísť opravovať niekde nejaký motor. že toto už sme náhodou neprežili a stále to platí. Takže tá zmena musí prichádzať z obidvoch ja, koncov. Myslím ano? si, že z obidvoch koncov a aj, aj takéto relácie, aj takéto diskusie, ak sa dostanú možno k nejakému človeku, ktorý si uvedomí veci, ktoré mu možno predtým neúplne došli, tak aj to je možno pridaná hodnota. Uh -huh. A možno aj vzdelávanie, aby ja som doplnila, že malo by to byť súčasťou vzdelávania a, a určite aj, sú, aj v rámci základných škôl nejaké prierezové programy, ktoré deti vedú snať teda v rámci občianskej výchovy alebo proste v rámci nejakého vzdelávania k tomu a k tej, k tej rodovej rovnosti. Aj keď, ako som hovorila v úvode, veľmi to dráždi tých, tých slovenských konzervatívcov, ktorí v tom vidia nejaké ohrozenie tradičnej spoločnosti. Ja, ak môžem k tejto veci, Povedz. tak to je strašne, podľa mňa, zaujímavé, čo sa diala v ostatných rokoch, pretože napríklad Slovensko ani nemá že, že rodovú stratégiu, my máme stratégiu na zosulaďovanie rodinného, osobného a pracovného života. Takto sme to nazvali. Nazvali sme to uh, tak preto, pretože naozaj slovíčko rod je tu úplne dráždivé. A keď sa pozrieme na to, ako a ja, po, ja to poviem otvorene, ako to je, ako napríklad konferencia biskupov Slovenska komentovala, keďže môže komentovať legislatívu, tak vždycky, keď sa objavilo slovičko rod, tak tam jednoducho prišli a, a porozprávali no. nám o tom niečo. Ale to, že sa ukrajovalo s dôchodkou, že pracujúca chudoba alebo ľudia, ktorí boli najviac odkazaní na nejaké problémy, alebo boli znevýhodnení, a na nich e, smierila e, legislatíva, a ešte viac ich z tak tam sme nejaké veľké aktivity nesledovali. Čiže naozaj tu Trošku je vytvorená taká, taká nejaká šialená situácia a naozaj mm -hmm. červené sukna, ako hovorí so slovičkom rod. Pričom ten rod je naozaj o tej inkluzivite, o tom, aby sa žilo všetkým lepšie, pretože ak zapojíme do toho nielen mužov, aj ženy, aj ženy, aj mužov tam, kde chýbajú, mm -hmm. ale potom aj iné znevýhodnené skupiny, menšiny, a rôzne vekové skupiny, tak jednoducho naozaj tá spoločnosť bude spokojnejšia, bude demokratickejšia. a tie rozhodnutia budú udržateľnejšie. Hej. A ja by som ešte dodala, že v rámci tých výhrad, ktoré firmy, respektíve takto, že častokrát počúvame taký, taký argument na, na toto väčšie zapojenie tých žien do práce, že ale veď prečo uberáte ženám právo, aby boli doma, ano. Je, keď chcú, a aby sa primárne starali o svoje deti a o domácnosť, aj o manžela a aby uprednostnili ano. takýto život pred tou kariérou, čo samozrejme nie je, nie je prípad týchto debát, že, uh -huh. že tu nejde o to, aby sme ženám upierali, keď sa rozhodnú žiť takýto život, to je, je tak. to absolútne v poriadku, ide skôr o to, že ak by sa tak nerozhodli, aby mali možnosť sa rozhodnúť aj inak. A teraz uh, aké sú tie ich možnosti. Keď už s, m, pracujú vo firme, ktorá je natoľko pokroková, že im napríklad najčastejšie, ak je pokroková, lebo mnohé nie sú, a ak je, tak podľa mojich skúseností sa to rieši skráteným pracovným úväzkom. Mm -hmm. To je zatiaľ teda jediné, čo som ja počula, ako tým, že nám sa snažia vychádzať v ústrety, ale aj mužom, keď, ano. keď sa chcú doma ano. starať o dieťa. No lenže je logické, že ak má niekto skrátený pracovný úvozok polovičný, trebárs, tak nemôže pracovať vo vedúcej mm -hmm. pozícii. To, yes, je, to je logické. A teraz sa dostávame do nejakého začarovaného kruhu. Že Ako to teda efektívnejšie zladiť? Sú nejaké lepšie nástroje, ako zladiť ten súkromný, rodičovský život a pracovný, aby ten človek, či už je to matka alebo otec, bol schopný aj sa starať plnohodnotne o to dieťa mm -hmm. a zároveň aj pracovať na svojej kariére a dostať sa treba do toho vedenia spoločnosti. Opäť veľ, veľmi veľká, široká paleta možností a sú a existujú a mnohí ich uplatňujú. A spomínaš ten, ten skrátený úvezok, ale uh, o mnoho alebo o mnoho väčšia debata je teraz o flexibilnejších úvezkoch, to znamená nejaký flexibilnejšie nastavovaný pracovný čas, uh, čo je dôležitá debata. Aj Konfederácia odborových zväzov teraz diskutuje o tom, uh, aký by mohol, ako by napríklad vyzeral pracovný čas, ktorý by tvorili 4 pracovné mm -hmm. dni a 3 voľné dny. Uh, škôlky, iná podpora uh, v rámci starostlivosti o Skupiny na pracovisku? Skupiny na, pr na pracovisku, áno, aj, aj, aj o tom sme sa rozprávali. Takže um, to, to je otázka pre deti. Ale potom aj, aj takéto uvedomovanie si, že možno aj žena, ktorá uh, nemá deti uh, alebo ešte len sa na to chystá, tak ju nebudeme napríklad diskriminovať v zmysle napríklad náborového procesu. Um, keď mm -hmm. som spomínala tie projekty, grantové výzvy pre, pre vedkyne, mladé vedkyne, tak je to, ako nastavujeme niektoré politiky. akože Tam, tam je celá, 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 celá paleta, celá. paleta celá. vecí, kde Hej. ak si uvedomíme a pozrieme sa na to, na to rodové hľadisko, že a nerobí to náhodou, že nám túto šarapatu alebo mužom v tejto oblasti, mm -hmm. im to, je, je to proste diskriminačné na, na niektorú stranu tak potom vieme prijať aj nejaké opatrenia, ale opäť to musí byť aj tlak zhora, tak trochu aj z dola a aj uvedomovanie v spoločnosti. Poďme sa teraz pozrieť na tú rovinu verejnú, respektíve až štátnu. A na Slovensku sme už povedali niekoľkokrát, že jediná verejná inštitúcia, ktorá to absolvovala, uh -huh. je Slovenská akadémia vied. Žiadne ministerstvo. Keď sa presunieme do Česka, tak tam je to úplne bežná vec, uh -huh. už 12 rokov tam absolútne štandardne absolvujú rodové audity uh -huh. ministerstva, verejné úrady, vysoké školy a tak ďalej a tak ďalej. Je to dokonca podmienka na získanie podpory z Českej grantovej agentúry, teda nie len z niektorých uh -huh. európskych fondov ako je Horizont napríklad, ale priamo z Českej uh, grantovej agentúry. Prečo na Slovensku nikto zatiaľ uh -huh. bola, respektíve aj bola nejaká vôľa na nejaké ministerstvo uh -huh. to absolvovať, a nepodarilo sa to. Hej. Je to celkom zaujímavý príklad, prípad tuto u nás a keď sa pošmátrame, že čo to bolo všetko, tak je to veľmi zaujímavé. Budem sa venovať najprv tej štátnej správe a potom tým firmám. A v štátnej správe samozrejme existujú, veď Slovensko je súčasťou rôznych medzinárodných inštitúcií na úrovni medzinárodnej pracovnej organizácii organizácie ILO sa vytvorili takéto štandardy o auto, auditácii už pred zhruba 20 rokmi. Tieto štandardy boli preložené do slovenčiny a potom bola aj vytvorená skupina na ministerstve, na inštitúte, pri ministerstve práce, sociálnych vecí a rodiny na to, aby tieto štandardy transformovali na slovenské nejaké reálie. To sa aj udialo. V podstate to bolo preložené, vytvorená metodika. Táto metodika je na ministerstve práce zaparkovaná v podstate od roku 2020 a realisticky čaká už len na pečiatku posledné roky. Áno, takže je pravda, že pán minister priestor. Krajniak ju nepodpísal. Tak, ďakujem ti. Mm -hmm. <laughs> a, takže uh, takto to tak toto momentálne tam je. Naozaj aj nové vedenie si to môže vyťahnuť zo šuflíka, pozrieť sa na to. Možno sú tam nejaké novinky, ale skôr mm -hmm. nie. Lebo to je naozaj metodológia, ktorá má udržať. Prepač, bude? A A tá mm -hmm. metodika je podmienkou toho, aby, aby ostatné inštitúcie mohli absolvovať rodový audit? A, aby na Slovensku bola nejaká organizácia ktorá potom certifikuje ale dá, alebo dáva tú pečiatku také, takých tých štandardov. Pretože napríklad, aj keď sme sa rozprávali o Slovenskej akadémii vied, tá sa rozhodla urobiť si uh, síce rodový audit, ale robilo, robili to interne, po väčšinou s vlastnými zamestnancami, uh, boli tam nejakí externí konzultanti uh, a na základe financovania z európskeho projektu, ale naozaj platí, že ak ten... In, a, ak ten audit neprichádza zvonku Určite. tak samozrejme Nemôže auditovať akože, organizácia samú seba to je logické. Presne tak, aj, aj vzhľadom na to, že ide o niekedy o veľmi, veľmi citlivé veci. veci nevieme, kde sa interne tieto dokumenty alebo tieto nejaké informácie dostanú v rámci Určite. vedenia. Častokrát hovoríme o šikane, o nejakom násilí, o proste rodovo podmienenom násilí, ktoré sa môže diať na pracovisku, hm. tak toto samozrejme, akože interne veľmi ťažko nejako potrebuje. Takže to vráťme, že na Slovensku mm -hmm. ešte žiadne ministerstvo, ani verejná, žiadna iná inštitúcia neabsolvovala rodový audit Nie. preto, pretože to stojí zamrznuté na ministerstve práce? To, je, tá, to by bola tá jedna certifikácia, alebo také, také nejaké štátne, čo si štátne, čo by tomu dávalo takúto pečiatku. Existujú ale certifikovaní auditory na Slovensku, práve z tej uh, Medzinárodnej organizácie práce ILO. Uh, sú niektoré súkromné organizácie, ktoré to robia uh, a teda vedia to poskytnúť napríklad, aj štátnym orgánom, aj, aj teda štátnej správe, verejnej správe. Zatiaľ sa to neudialo, sú nejaké záujmy, ale nie je na to zatiaľ voľa, mm. a napriek tomu, že si spomínala, že napríklad v Čechách už prechádzajú na úrade vlády reauditáciou, hej, že už viackrát, lebo to treba sledovať, to nie je vec, že dnes sa dohodneme hej, a už to pôjde fajn. No a potom v tej súkromnej sfére, uh, tak tam firmy uh, trošku lepšie k tomu prispu, pristupujú aj vzhľadom na to, že tako, takými rodovými auditmi alebo nejaké certifikáty, povedzme o transparentnosti o odmeňovania alebo o rovnakom odmeňovaní za rovnakú prácu uh, dostanú... Uh, dostávajú väčšinou alebo snažia sa to získať väčšinou také väčšie firmy, ktoré v tom vidia takú možno pridanú hodnotu na to, aby prilákali pracovnú silu. Pretože mať možno aj takýto certifikát alebo vedieť sa prezentovať ako, ako priestor, ktorý uh, naozaj so, uh, si toto vníma uh, rodovú rovnosť alebo jednoducho rovnosť príležitosti. Je, je to súčasťou môžu, tých ESG štandardov, presne, ktoré, ktoré už existujú. Tak vlastne veľké moderní. firmy, špeciálne cerské, ktoré sú na Slovensku, ktoré majú nejaké zahraničné mm. matky už buď možno prešli auditáciou, alebo minimálne majú nejaké menšie certifikáty. Hej. Certifikáty mnohé konzultačné spoločnosti a toto poskytujú. A môžeme takto unikať do nekonečna? Alebo existuje proste niekde v budúcnosti nejaký, ja neviem ako to povedať, či deadline, alebo nejaká hej. okolnosť, ktorá nás už naozaj prinúti, že nemôžeme mať tú hladu som, v piesku? Hej, ako som spomínala, tak väčšinou to vyzerá tak, že rodové audity... Uh, aj v Čechách to bolo zase, nemusíme si myslieť, že tam majú také otvorené veľké oči, ale aj tam značne sa dialo to, že rodové audity sa diali buď... Uh, preto, že prišiel nejaký projekt, čiže nejaké financovanie, alebo, že to bolo ako keby tlak z hora, tlak z Bruselu. Hovorili sme o tom, že ak chcú napríklad vzdialovacie inštitúcie, výskumné inštitúcie žiadať o, program, o, o grant z programu Horizont Europe, tak musia mať rodový plán. Rodový plán vzniká, naozajstný rodový plán, teraz akože môžeme si napísať rodový plán aj mi dve, ale, ale taký, aby, aby spĺňal nejaké základné štandardy, tak vzniká na základe rodového auditu. Čiže um, mnohé City si teraz začali robiť aj na Slovensku takéto rodové plány. Mm -hmm. všetky majú um, ľudí, financie, aj odhodlanie na to, aby vôbec do takého niečo ako rodový audit Hej. sa pustili. A zároveň im chýbajú dáta, lebo to aj Slovenská akadémia vie veľmi, akože prízvukuje na rôznych fórach, že keď išli sa pozrieť do toho, že koľko projektov, napríklad výskumných má schválen, majú schválené ženy, koľko múži, um, na akých sú pozíciách, ak, ako presne sa hýbu v rámci pracoviska, čo, čo sa tam deje, aké majú napríklad príplatky, hej, lebo sú, existujú sice tabuľkové platy, ale potom sú aj nejaké osobné ohodnotenia a toto nejako rozdeliť na mužov a ženy bolo veľmi náročné pre mnohé inštitúty v rámci mm -hmm. Slovenskej akadémie, vieš, okay. že pozbierať takéto dáta, už s... to je veľký akože, krok. Je to výzva, ale teda minimálne sa, sa niečo začína diať, aspoň na tom univerzite, na tej univerzitej úrovni. No a už len na záver, aby sme nehovorili, aby sme tú Českú republiku neprezentovali iba ako univerzálny úspech, lebo je pravda, že pri bližšom pohľade, ktorý v českých podmienkach spravil Český najvyšší kontrolný úrad, sa ukázalo, že iba 14% tých auditovaných organizácií aj prijalo nejaké zmeny na základe tých zistení rodového auditu. Čo bolo veľké sklamanie. Ako sa vyhnúť takému sklamaniu? Rodový audit vo svojej rodovej správe informuje o tom, alebo nabáda inštitúciu, ako robiť zmeny. To znamená, že rodový audit je v konečnom dôsledku len nejaká správa, ktorá urobí konkrétny obraz o tom, ako to rodové zastúpenie alebo to rov, tá, ro, tie rovnaké príležitosti vo firme alebo v organizácii vyzerajú. To ako sa to mení, to už rodový audit nedokáže ovplyvniť, Ak je tam nastavenie vo vedení alebo kdekoľvek toto má implementovať také, že to nie je priorita, že nám na tom až tak nezáleží, tak potom tie výsledky asi ťažko rodový audit priniesie. Čiže to asi nie je veľmi prekvapivé mm -hmm. číslo. Na druhej strane, ale je tu zvyšuje sa také povedomie o tom, ako, ako sa to deja, že, je to, že to naozaj má prídanú hodnotu. My naozaj máme na Slovensku problém s pracovnou, s, pracovnými, s, s pracovníkmi, či už ženami, alebo mužmi, v tom zmysle, že, že ich nevieme nájsť, že naozaj chýb, chýbajú ľudia. A na, na to, aby sme ich našli a aby sme ich prilákali, aby sme si ich aj vo firmách, v organizáciách udržali a budovali tú expertízu, lebo stále nových samozrejme tiež netreba, tak aj to je veľká prídaná hodnota a mnohé organizácie a firmy na to, mm. na, možno nie na Slovensku, ale minimálne v, zá, v západnejších krajinách, povedzme, alebo v vyspelejších európskych krajinách a prichádzajú a sú si toho vedome. No ja by som to uzavrela tak, že asi v konečnom dôsledku je to naozaj o tom tlaku, ktorý musí prísť či už zo spodu, alebo aj z vrchu, ak sa výsledky nielen existencia nejakého rodového auditu a plánu rodovej rovnosti, ale aj ich reálna transpozícia do praxe stanú podmienkou toho, aby firma vôbec teda mohla fungovať, tak ako to teraz vidíme pri tej smernici o zastúpení žien vo vedení firiem kotovaných na burze tak keď sa toto stane, tak potom uvidíme, že aj tie výsledky tých rodových auditov sa budú pretavovať do praxe. Ďakujem veľmi pekne, Lucia, že si bola mojou hostkou aj za zaujímavú debatu a ďakujem aj vám a teším sa na. Teším sa do videnia na budúce.